Veľký kaňon je skalné mestečko plné veží a niekoľkých jaskýň. Toto čarovné miesto ponúka nádherné výhľady a idylické scenérie. Rýchlo sa k nemu dostanete z parkoviska pri pamiatkovom dome v Podlesiciach. Stačí prejsť kúsok po ceste a po informačných tabuliach odbočiť doľava na červenú turistickú trasu Cestu orlých hniezd, ktorá vedie do skál. Krajnú rezerváciu tu tvoria dva vápencové vrchy, Zborov a Koloček. Na mieste sa môžete venovať skalným aktivitám, ako je lezenie. Nebudete tu sami, pretože je to miesto s vysokou koncentráciou fotiacich sa neviest. Počas našej návštevy ich tam bolo 8.